Prečo je podľa vás dôležité, aby išli ľudia voliť? No, pretože bez toho, aby si niekoho zvolili, nebude prezident, takže práve preto. A druhá vec je, ja sám viem, koho chcem, aby ma reprezentoval. A myslím, že každý z nás má v svojom srdci, v svojej hlave niekoho, že toto je ten človek, ktorý keď za mňa pôjde po celom svete, po celej Európe, tak bude reprezentovať môj názor, môj hlas a preto je to dôležité. Celá spoločnosť je len taká, akí sú ich volení zástupcovia a jednoducho nám tu budú vládnuť a reprezentovať nás budú tí, ktorých si zvolíme. A keď nepôjdeme voliť, tak nás budú reprezentovať tí, ktorých zvolia tí, ktorí voliť pôjdu. Na prvý pohľad sa možno zdá, že prezident nemá nejaké dôležité právomoci, ale v skutočnosti naozaj dokáže ovplyvniť veľmi veľa vecí. Takže je určite dôležité, aby sme hlasovali a aby sme prišli k volebným urnám. To je možnosť, ako veci zmeniť, ako nastoliť novú atmosféru v krajine a no je to naša možnosť a naše právo. Tak musíme ju využiť, pretože keď to neurobíme, tak potom je už neskoro plakať. Je to podľa mňa veľmi dôležité aj preto, lebo tí, ktorí chcú možno niekedy frflať na to, ako sa tu máme zle, tak v prvom rade musia ísť voliť, aby potom mali to právo frflať, lebo ten, kto nevolí, tak ten podľa mňa frflať nemôže. Ja rozhodne voliť pôjdem, vybavila som si aj voličský preukaz, lebo v sobotu pracujem, nebudem vedieť, kde sa vlastne budem nachádzať, tak si vyberiem nejakú volebnú miestnosť a pôjdem určite odvoliť. Žijeme v demokracii a je to právo každého občana vyjadriť svoj názor a zároveň si volíme svojich zástupcov, ktorí potom za nás rozhodujú. Prezident konkrétne reprezentuje nás v zahraničí, menuje vládu, takže podľa mňa je fajn môcť priložiť ruku k dielu a rozhodnúť o takýchto dôležitých veciach. Takže ja túto možnosť určite využijem a v sobotu pôjdem voliť. Ja som ešte nevynechal ani jedny voľby, zrušil som veľakrát kvôli tomu aj dovolenky, aj pracovné cesty, aby som odvolil. Veľakrát sme museli možnože voliť menšie zlo, ale vždy je to lepšie ako byť nezúčastnený. Hovorím to každému.